Povedzme si, kto za pozastavené eurofondy nesie vinu. Poprvé, minister Krajniak. Koncepciu ukončenia bezdomovectva síce pripravil a dokonca ju chvália aj mimovládne organizácie, ale keď sa spustila predčasná volebná kampaň, začal riešiť samého seba a zabudol na ľudí bez domova. No a teraz mu chýbajú peniaze na riešenie chudoby. Po druhé, môže za to aj minister školstva, len teraz celkom neviem ktorý, či ten starý alebo nový. Program rozvoja výchovy a vzdelávania síce ministerstvo schválilo, ale komisia mu neverí. Od roku 2019 voči nám vedie komisia konanie kvôli tomu, že posielame rómske deti do špeciálnych škôl a tried a vyrábame z nich nevzdelanú armádu ľudí, kompletne závislú na pomoci od štátu. Nedávno navštívila rómske osady komisárka pre rovnosť Helena Dali, ktorá videla segregáciu rómskych detí. Veľmi ju to pobúrilo a z prostredia Európskej komisie viem, že chce za to Slovensko zažalovať na Európskom súde. Ešte predtým, ako začnete frfľať, že máme zasa kvôli Rómom problémy, vám chcem povedať, že sme mali 4 roky na to, aby sme vo vzdelávaní rómskych detí niečo zmenili. Komisia nám dala čas, ale ministri sa na to vykašľali, pretože riešili sami seba a Matoviča. Tým, že rómske deti cieľene posielame do špeciálnych škôl, škodíme nielen im, ale celej krajine. Pre túto škodnú štátnu politiku vznikajú dlhodobo nezamestnaní, pretože mnohí z nich nemajú ani len ukončené základné vzdelanie. Komisii došla trpezlivosť a o tom, či nás zažaluje, rozhodne v apríli. Ak by komisia označila segregáciu Rómov vo vzdelávaní ako systémové zlyhanie Slovenska, hrozí nám zastavenie eurofondov na všetky projekty, ktoré sú zamerané na vzdelávanie. Otázka je, čo s tým môže vláda v demisii urobiť. No a po tretie, spolu zodpovedná je aj Veronika Remišová, ministerka s eurofondovým ministerstvom, ktorá mala ako prvá kričať, kým bol ešte čas, že vláda musí schváliť oba dokumenty, aby sme sa dostali k eurofondom na riešenie chudoby a vzdelávania. Teraz novinárom neodpoveda na otázky, ale už tento štvrtok bude musieť odpovedať komisii, prečo si vláda nesplnila domácu úlohu a teraz za to trpia ľudia.